V sobotu 16. októbra sa v kostole svätého Martina konala veľká sláva. Po troch rokoch sa 46 mladých ľudí rozhodlo stať sa dospelými kresťanmi a prijať dary Ducha Svätého vo sviatosti birmovania. Slávnostnú svätú omšu s udelením sviatosti birmovania, ku ktorej spolu so svojimi birmovnými rodičmi pristúpili, vysluhoval otec biskup Monsignor Jozef Haľko, pomocný biskup Bratislavskej arcidiecézy, a na slávnosti boli prítomní takmer všetci kňazi z Kalického dekanátu. Chcem vás pri tejto príležitosti poprosiť, aby ste udelili sviatosť birmovania týmto našim deťom. Aby prijali Ducha Svätého a spolu s tým všetky jeho dary, aby mohli takto kráčať životom ako dospelí kresťania a v každej jednej životnej situácii sa rozhodli správne pod vplyvom Ducha Svätého. Keďže pandemická situácia nedovolila rodičom a príbuzným zúčastniť sa svätej omše v kostole, vo farskom dvore bola pripravená obrazovka a taktiež bol zabezpečený prenos prostredníctvom televízneho vysielania. Nielen pre rodiny birmovancov to bol veľký deň, ale i pre celú farnosť. Určite je to pre nás veľká radosť, že je stále ešte toľko mladých ľudí, ktorí chcú ísť za Kristom. Čo by som si prial je to, aby tie dary, ktoré dostali pri sviatosti birmovania, aj využili. Keď dostanem dar, môžem ho dať do skrine a môže tam zostať. Ale môžem ho aj otvoriť a to sa robí s darom. Tak verím, že tieto dary aj oni naplno využijú pre svoje posvetenie. Okrem poctivej prípravy si museli birmovanci zvoliť i birmovné mená. Zaujímalo nás, aké mená si dnešní birmovanci vybrali a prečo. Ja som si vybral meno Cyril, lebo som si ho vybral vlastne, lebo on bol taký aj so svojím bratom jediný, že sa snažili dať to písmo tým slovanským národom a že prišli na tú Veľkú Moravu a že sa vlastne snažili ten slovanský národ sa priblížiť k tému katolizmu a takým napísali tú hlaholiku a vlastne, že im prepísali aj vlastne sväté písmo, aby tomu rozumeli vlastne aj normálni, obyčajní ľudia a nie iba nejakí vzdelaní ľudia. Moje birmovné meno je Terézia a vybrala som si ho preto, lebo ma veľmi zaujalo životopis mojej patronky. Ruth. Prečo? Páčil sa mi jej príbeh a aj samostatné meno sa mi páčilo. Firmovné meno, aké si vybral? Michal. Prečo? Lebo som to chcel. Erik. Prečo? Páčil sa mi vlastne, aký bol, že si zastával aj akýby na to, že to bol tá švédsky kráľ, že si zastával aj tých menej cených a že vlastne vystával kopec kostolov. V úvode sa celebrujúci biskup pomodlil nad všetkými, ktorí prišli prijať sviatosť Ducha Svätého. Postupne potom položil ruku na každého birmovanca, vyslovil jeho birmovné meno a pomazal ho svätou kryzmou. Po slovách "Príjmi znak darov Ducha Svätého", prijímajúci vyslovil svoj súhlas, amen, a s vierou prijal túto sviatosť. Mária, príjmi znak darov Ducha Svätého. Pokoj s tebou. Sára, príjmi znak darov Ducha Svätého. Mladí ľudia sú dnes pod tlakom rôznych alternatív voľby životnej cesty. A pokladám priam za zázrak, že mladí ľudia sa dnes rozhodnú prijať Ducha Svätého a zaviazať sa k tomu, že budú pritom úplne slobodne z hĺbky srdca
svedčiť o Ježišovi Kristovi viac príkladom ako slovom, ale aj slovom, keď je to potrebné. Takže veľmi sa teším každej takéto slávnosti a tu v Holiči to malo skvelú atmosféru, bolo to vynikajúco pripravené, tí mladí vedeli presne, ako majú odpovedať a tak ďalej, však samozrejme trošku tej trémy tam bolo, ale bez nej by to bolo aj podozrivé, takže takto to bolo veľmi dobre. A teda po bohoslužbe slova a bohoslužbe obety nasleduje bohoslužba každodenného života a kiež by tam sa otvárali Duchu Svätému v tých najrôznejších životných situáciách. Ako bolo spomenuté i v homílii otca biskupa, dnes je pre mladých mnohokrát ťažké prijať Krista, ale najmä priznať ho pred verejnosťou. K tomuto priznaniu a prijatiu Krista im pomohli aj slova otca biskupa v homílii. Čo sa od vás očakáva pred to bránou kostola? Že sa nebudete hanbiť za svoju vieru a že keď na to príde, tak aj poviete, že viera je pre vás veľmi dôležitá a dokonca kľúčová a neodmysliteľná. Skúsim vám predstaviť takú situáciu, ktorá nie je nepravdepodobná, že ešte dnes, alebo zajtra, alebo v pondelok v škole, alebo v práci sa niekto dozvie, povedzme, bude zachytiť tento stream a bude tam vidieť vašu tvár, že ste v kostole dokonca, že prijímate sviatosť kresťanskej dospelosti, birmovku, a sa vás opýta, ty chodíš do kostola, ty veríš v Boha, ty čítaš Bibliu, teba zaujíma spoločenstvo, ty počúvaš farárov. Áno, v 21. storočí moderný človek a takéto niečo je možné? No, uvážte, že ktorá možnosť by bola taká správna, aj vzhľadom na túto birmovku. Tak jedna možnosť by bola povedať, že prepáč, ale náboženstvo je moja naozaj súkromná záležitosť a o tom s tebou nechcem hovoriť. To je jedna možnosť. A druhá možnosť je, vieš čo, áno, som veriaci, Biblia je podľa mňa návod na použitie života, ja to prijímam, ja ju čítam. Ježiš je top osobnosť medzi všetkými, ktorých poznám. Je to ten, ktorého život ma veľmi inšpiruje. Modlitba je vlastne rozhovor s Bohom, ktorý je normálnou súčasťou môjho života. Áno, som veriaci, to všetkým týmto. Chceš aj ty prísť do nášho spoločenstva? Príď. Birmovancov sme sa spýtali, čo ich viedlo k prijatiu tejto sviatosti. No, lebo som už od malička ako kresťan a chcel som vlastne už tú sviatosť toho dospelého kresťanstva teda splniť už, aby ma to ešte viac spojilo s tým Bohom. Mám veľkú vieru v Boha a vlastne už toto je pre mňa veľký dar. Ja som už od malička vedený k katolizmu a verím v Boha a dúfam, že dnes príjmem teda Ducha Svätého a že ho stále budem rozvíjať vo svojom tele. Tak ja od malička vyrastám vo viere a viedli ma k tomu moji rodičia a verím, že Duch Svätý mi bude pomáhať. V závere bohoslúžby sa birmovanci poďakovali nielen otcovi biskupovi, ale i pátrom premonštrátom, ktorí ich počas celého roka prípravy sprevádzali. Ďakujeme vám aj za vašu trpezlivosť pri našej príprave na tento veľký deň. Budeme sa za vás modliť a vyprosovať vám zdravie a Božie požehnanie, aby ste tu s nami boli ešte veľmi dlho. Ďakujeme. Pre 46 stredoškolákov to bolo po prijatí krstu a prvého svätého prijímania ďalšie veľké rozhodnutie v ich kresťanskom živote. To, čo slovom vyznali, skutkom aj uskutočnili. Lebo budú šťastní, keď pôjdu Božou cestou a keď sa budú nechať viesť Duchom Svätým ako moderní ľudia, ktorí sú dvomi nohami na tejto zemi, rukami v praxi a srdcom v nebi, tak to bude život plný vnútorného pokoja, šťastia, nielen pre nich, aj pre ich okolie. Ďakujem.